Túto reláciu vám prináša overenie vozidla.sk, overenie jazdených vozidel z celej EÚ. Vítajte v novom dieli Volant TV štúdia, opäť z D1 štúdio Senec. No a dnes som si pozval do štúdia človeka, ktorého môžeme označiť ako právého petrolheada, teda človeka, ktorý žije autami, Samuel Naniáš. Ahoj Peťo a ďakujem za pozvanie. Takže dúfam, že cesta bola dobrá, lebo zrovna, ak sme sa mi dohodli, tak začal snežiť. Ja som vedel, že ty dojdeš na, na svojom Porsche a Teraz otázka taká, že ako sa ti sem išlo v tomto počasí s takýmto autom? A, úplne v pohode, nie je s tým problém. Nie je s tým problém, takže takéto zimné nástrahy to zvláda. Jasné, s prehľadom. A teba som si pozval hlavne preto, že jednak e, poznáme sa z rôznych akcií, povedzme, že ktoré sú zamerané na ľudí, ktorým vonia benzín. Teda no, jasné. Môžeme ich označiť ako petrolheadov a ty si jedným z nich. No a druhá vec je, že možno ľudia nepoznajú tvoje meno alebo tvoju tvár, ale poznajú tvoj projekt, ktorý je na internete veľmi populárny a dá sa povedať, že je to v zásade asi najväčší youtube kanál o autách z celého územia Československa. Uh, je to tak? Má to asi najväčšie čísla? asi, asi áno. Asi ale, áno. Ako, neviem, nesledujem to ešte. Nesledujem. Ale v zásade môžeme sa baviť o tom, že ten projekt sa volá Vizio Racer. Uh, momentálne má, že to som si pozeral dneska ráno, 451 tisíc odberateľov. Áno. A čo je ale veľmi dôležité, ty nerobíš videá v slovenčine alebo v češtine, ale robíš to v angličtine. Čo je taký dosť nezvyk, že človek vlastne z nášho územia robí čisto takýto obsah. Ono to je dané tým, že pre, keby som to mal slovenčine a respektíve češtine, tak ten dosah je veľmi, veľmi no, malý. Veľmi malý, také hej. Jedno, dve, pár. Niečo ti o tom maximálne. poviem. <laughs> <laughs> A tá angličtina to je proste celosvetové. jazyk, takže hej. dosah je úplne iný. Hej. A ako si dostal k tomu nápadu, že vlastne jedného dňa idem robiť takýto kanál o autách? alebo? Ja si som očakával túto otázku. <laughs> a zaznela? <A, laughs> áno. Ono to je... Ja som vedel, že sa dá nejak zarábať na YouTube a aj som tam mal nejaké videá, takže niečo málo som si na tom privyrábal A ono to prišlo tak nejak automaticky tak samé. Uh -huh. Ja som veľký fanúšik rôznych motorov, rôznych koncepcií, úplne... Techniky. V techniky, je, ako malý som chcel byť kamionista, uh -huh. taký malý nesplnený sen. A vždy ma fascinovali motory. Úplne vždy, od, od malička ja som tým žil. Áno. Uh -huh. A videl som, že vo svete je veľa rôznych takých motorov a Chcel som to nejako dať dokopy a ukázať svetu, lebo mm. pro množstvo tých tých uh, motorov a takýchto, ja neviem, aut, kamionov, motorek alebo rôzneho, čo, čo má motor, uh, nie sú len tak dostupné, povedzme, pre to širšie publikum, takú tú laickú verejnosť mm. a musíš dohľadávať také veci. Takže potom, keď to dáš do nejakého jedného videa, a zaobališ to nejakou tou informáciou, tak vtedy to bolo niečo veľmi nové a dovolím si povedať, myslím si, že to bolo veľmi originálne a nové Hej. v tom čase. Ty vlastne robíš taký kompilát informácií a obrazovej, obrazovej dokumentácie o tom, že ako daný stroj vyzerá. Typické video u teba vyzerá napríklad, že aj najsilnejšie motory na svete alebo najzaujímavejšie trojvalce, myslím, tam boli a podobne. Áno, áno po, medzi také posledné videá, ktoré mali veľký úspech, boli uh, nie nejaké vysokotáčkové motory, že s najvyšším počtom otáčikov, čo dokážu, ale práve že s takým najnižším. Najnižším. Hlavne benzínové motory, ktoré sú tým známe, tak presný opak, že točia 3-4 tisíc otáčok maximum a to, to malo taký úspech. veľký úspech v posledný čas. Uh, dá sa vlastne do nekonečna takéto témy vymýšľať? Ťažko povedať. Už veľakrát som si myslel, že nie je s čím novým prísť uh -huh. a vždy príde nejaká nová myšlienka, vždy to, ja. je, vždy to príde nejako samo, nejaká inšpirácia. Uh, Nápad, tak áno, presne Tak. A Ty to vlastne už robíš 5 rokov. Áno, už to je Dostal 5 si rokov. sa aspoň do štádia také, že vieš toto robiť ako tvoj full time job, že dá sa to vôbec v našich podmienkách urobiť? Áno, ja posledných 5 rokov iba, toto, iba hej. týmto. Tak. Áno. Uh, Máš ešte aj nejaké iné plány, čo sa týka nejakých nových projektov, alebo sa budeš teda venovať len tomuto a ďalej to rozvíjať? Um, momentálne sa tomuto chcem venovať mm -hmm. tak úplne naplno. Najviac. Keď si začínal tento kanál alebo robiť tento obsah, očakával si, že sa raz dostaneš do takého levelu, že budeš mať takmer pol milióna odberateľov a takýto veľký záujem, že to vzbudí? Alebo to bolo také, že ak si spomínal, že chcel si to iba robiť a potom zrazu prišiel nejaký záujem, prekvapilo ťa to? Uh, no, prirodzene ma to prekvapilo, ja som s tým vôbec do toho nešiel, že týmto si vám zarábať a o to... Ja som v tom čase študoval v Dánsku na uh, vysokej škole mm. automobilové technológie a vtedy som s tým tak nejak začal. Áno. A som si povedal, že keby mi to tak pokrylo také životné náklady, tak by som bol veľmi, veľmi spokojný. <laughs> Hej. A ani neviem, ako sa to úplne tak proste Hej. porastlo behom dlhého času. Čiže koľko videí si musel spraviť, aby si reálne videl, že ten záujem tam rastie, že to má nejaký zmysel? V môjom prípade to nebolo tak veľa videí, a, lebo potom uh, podarilo sa mi dostať, ma zdieľal taký CarPro, a mm, tom, to ma veľmi napumpovalo. V tom mm -hmm. čase som zrazu mal 10 tisíc videní na novom videu, Hej. tak to bol veľký úspech v tom čase. Veľké čísla, nejakým spôsobom sa to začalo nabalovať a nové odbery a nové videnia prichádzali. Ty si samozrejme aktívny aj mimo tohto YouTube. My osobne sa stretávame na jednej skupine, neviem, či tu môžem povedať, no, pohoďa, je, to môžem no, povedať. je, tajme. Budget Hill Climb. Teda je to skupina ľudí nadšencov na Facebooku, ktorí sa stretávajú práve na tých kopcoch. Ja musím povedať, že mám ešte resty, čo sa týka tých stretnutí, ale chystám sa tam naozaj už dlhú dobu. Ale minimálne sa stretávame v takejto komunite áno. ľudí. Je to niečo, čo ťa tiež takto baví rovnako ako tvorba na ten YouTubeový kanál? Áno, je to moja veľká vášeň vlastne, lebo tá naša skupina, to nie je to len taká nejaká všeobecná Petrohľad skupina, ale nie je síce tajná, ale svojím spôsobom je tajná. Pretože je to uzavretá komunita. Áno, pretože mm -hmm. snažíme sa tam vytvoriť takú rodinnú atmosféru a v podstate sa tam poznáme bližšie než len... Keď niekoho na kopci. No keďže máš rád auta, jazdenie na kopcoch, samozrejme v rámci nejakých pravidiel, to sa musíme baviť. Tvoje auto to aj reprezentuje. Máme tu, čo vlastne pri nás? Čo to je? Tak je to Porsche Boxster, vlastne druhé generácie po facelift, mhm. čiže 987.2 a so základnou motorizáciou 2,9. Samozrejme, boxer 6 Valec Atmosféra, 256 koní a ja osobne som chcel manuálnu prevodovku. Mm. Tu máš. Takže taká, taká puristická kombinácia. A hey. hey. uh, ako si spokojný s tým autom? Viem, že Porsche, keď sme s, tak ako sa bavili o tom, že kam ísť z tých predošlých aut, tak Porsche bol nejaký taký sen, že tam sa raz dostať. Splnilo toto auto, čo si od neho chcel, alebo čo si tak vysníval, že raz? Ono to... Nebolo tak vždy, že chcel som proste Porsche, mm -hmm. uh, on sa to uh, tak vyvíjal, začínal som na Subaru BRZ mm -hmm. a potom som si vyskúšal prednokolky, uh, konkrétne Megane RS 250 mm -hmm. 150 kapovú Áno. verziu, je úplne fantastické auto, dostal som sa aj CZMX5, zroferoval som ich kopec a zhruba som už vedel, že čo chcem a vedel som, že zadný náhon a ma manuálna prevodovka je také moje. Hej. A nikdy som uh, to Porsche nevidel ako nejakú uh, vec, čo by bola pre mňa tak dosiahnutelná. Až pred nejakým rokom uh, môj kamarát prišiel s tým, že tiež budžeťák, že by si chcel kúpiť Cayman. Mm -hmm. A potom som si pozrel nejaké tie ceny a zistil som, že to nie je až taký vzdialený sen. A ja som mal pre Porsche takú slabosť už ...dlhšie. Milujem tie GT3 GT RS, GT4 a tak Aj, podobne. Tak toto bolo také, že Porsche sen. Áno. Taký budžetový. Áno. Ono je naozaj zaujímavé, že kam sa dostali cenovo tieto Boxtery a Caymany druhej generácie. Teda Cayman prvej generácie a Boxter druhej ano. generácie. A, tá prvá generácia Boxteru, tá už padla úplne na cenové dno a podľa mňa už neexistuje aby išla nižšie. Uh, táto druhá generácia uh, mala ešte stále rovnaký typ problémov ako mala tá prvá, teda uh, bavím sa hlavne o motore? Uh, nie, práve preto som chcel druhú generáciu, respektíve po facelift, pretože uh, pred facelift druhej generácie si trochu ťahal tie problémy prvej Neusobre. generácie. Mm -hmm. A vlastne medzi ložiskom, teda ložiskom medzi hriadela, medzi vačkou a kľukou. Mm -hmm ktoré zvyčajlo klakínať a potom sú to také nedoriešené problémy, ako nie je úplne ideálne mazanie počas okruhového jazdenia a tak podobne. A tento nový motor je úplne novej konštrukcie a má tieto problémy vlastne vyriešené. Je na tom aute nejaká iná slabá stránka, na ktorú si prišiel počas toho používania? Nepovedal by som, skôr to už len prichádza vekom a kilometrom. Takže za autom spokojný po tejto stránke. Za autom som veľmi spokojný. Uh, my sme sa dotkli aj trocha tých tvojich bývalých aut, Uh, ja si veľmi dobre pamätám na to modré Subaru BRZ, Áno. Uh, asi najmä kvôli jeho neslavnému koncu. Áno. Uh, treba povedať, že to bol naozaj poriadny crash, alebo teda poriadna búračka, uh -huh. ktorá teda obletela slovenský internet. A čo je ale zaujímavé, tak to tvoje Subaru ďalej žije, v jednom takom nemenovanom bazáre na východe Slovenska a občas sa myhne aj s popisom, teda, že nebúrané, prvý majiteľ a podobne. A tam sa vždy tak zabávame, keď to tam niekto dá, ten inzerát. Uh, žije to auto ešte ďalej? Videl si ho niekde alebo kúpil uh -huh. ho niekto? Osobne neviem presne. Viem, že sa občas objaví na bazároch, ale je možné, že už je predané. Že už je predané. Lebo konečne. už som ho nejaký čas nevidel na, mm. na, na autobazároch, takže je to možné, no, takže, ale niekto z tejto komuniky poch po komunity pochybujem, že hej, si ho kúpil. takže nebudeme kaziť ľuďom radosť, možno niekto si myslí naozaj, že má dobrý kus doma, ale uh, to tvoje auto. A pod, predtým si mal čo? Alebo čo bolo napríklad tvoje prvé auto, také petrolecké. Moje prvé auto bolo uh, Fiat Bravo HGT s dvojlitrovým 5 atmosférický 5valec, čiže... atmosférický, mm -hmm. zhruba 150 koní. Nie veľmi ťažké auto, do 1200 hey. kg. A to bol taký malý sen, že som chcel niečo so zaujímavým motorom ako prvé auto. Dokmišal hey. som nad nejakou Alfou s busom. Okay. A... Toto prišlo ako taká možnosť, že objavil sa na bazári, teda na, na bazoši. Hej. za veľmi priateľné peniaze, tak som si to kúpil a bol som s tým veľmi spokojný. spokojný prvé auto je to úplne fantastické. Áno, s prvým autom je človek vždy spokojný. Ten 5 vales, to sa nedá veľmi slovami opísať, to je úplná, úplná hoda. Ja si pamätám, to bolo tiež jedno z prvých ktoré som bol šoferoval, ešte ako nové dokonca. A pamätám si dve veci na tom motore. Prvý bol samozrejme ten zvuk 5 valcový. A veľmi sa mi páčilo aj to vyváženie toho motora, že vlastne 5 valcové 5 valcov. Nie je to 6 Válec radov, je to 5 Válec, ale je to stále lepšie ako 4 válec. A to auto si dodnes pamätám, že bolo veľmi príjemné na šoferovanie. Všetky auta mali čierne budiky, áno, len toto áno. malo presne opačne. Áno. A mám veľmi dobré spomienky na to auto. A potom si ale prešiel na ďalšie. Ktoré to bolo? No, to akurát súviselo s tým, s tým môjim YouTube kanálom, že začalo sa mi tam dariť. Uh -huh. a odkedy prišlo BRZ, respektíve 86, tak bolo to také auto, že veľmi sa mi páčilo, bolo to tak, také pekné tvary to malo ano. a jazdecké. Hej. A podarilo sa, zadovážil som si ho Hej. a no až kým neprišla tá búračka, tak tá búračka. takmer dva roky som si ho užíval absolútne naplno a doteraz to auto veľmi, veľmi milujem a aj keď mi kamaráti dajú možnosť šoferovať 86 ja alebo BRZ, tak ja na to. Tak sa vrátiš naspäť. Také myslím, spomienky úplne nostalgie. Uvažoval si uh, potom, že by si sa opäť k nemu vrátil, že napríklad, že nekúpim si Boxstar, ale kúpim si znova BRZ? -ko? Alebo teda gt 86? No ja som mal presne takú myšlienku pred týmto autom. Že hej. som chcel sa k tomu vrátiť, ale ako prišiel, prišla tá myšlienka, že by toto sa mohlo stať realitou, tak som si povedal, že BRZ sú vody už preplávané, prebádané, <laughs> Pečne, že no? bolo by fajn vyskúšať niečo nové, a ja som taký, že ja rád skúšam nové veci. Hej. Tak preto tohto? do tohto, hej. Ale stále ostáva tá gt 86 naozaj ako také, taká príjemná spomienka. Absolútne. Absolútne. A teraz vlastne má prísť aj nová generácia, teda, ktorej sa my ale v Európe asi nedočkáme, tak to vyzerá. A nie je, ale 86 je potvrdená. M je potvrdená An. definitívne, takže aspoň niečo. Ak by to auto naozaj prišlo také, že vylepšené, silnejšie, čo bude určite, zvažoval by si návrat? Že teda znova možno po ísť do takej tej bežnejšej značky? Um, nie, ne, ako, nevidím v tom nejaký progres voči tomuto. Aj keď uh, tá americká verzia, to BRZ, zatiaľ vyzerá dobre. Hej. Aj motor je výrazne silnejší. Tam je 2.4. Ako? 2.4 aj tam. 2.4, 230 koní. Myslím, že 240, budeme 86. Výrazný narast, hej. Ale potom sú to také veci ako fejkový zvuk do reprákov a to už je... A to sa inšpirovali asi od tej automobilky s tou modrobielou vrtulou. A je možné. No. Dneska je to moderné. Je to moderné. Takže toto už nie, ale zatiaľ Porsche ostáva. Áno, toto... Porsche ostáva. A ono to tak je, že to Porsche je taký pomyslený vrchol a aj s kamarátom, ktorý tiež má vlastne Porsche Cayman, tak nič iné už nepozeráme len keď tak 911 alebo GT4. -ky. A ešte dokáže teda stále oceniť tie slabšie autá, alebo tie, také tie v tom potravinovom reťazci, ktoré sú nižšie. Stále ťa baví šoférovať aj bežné auto? Áno, baví ma to. Baví, a bežné, bežné ako bežné úplne nie. Nie je to, nie je to také zaujímavé pre mňa. Hej. A ja osobne by som nevedel dlhodobo jazdiť nejaké tak fakt, že obyčajné auto, baš by to bol na každý deň. Áno. V tomto som pacient. Ale tak a... asi rovnaký, ak ja. A možno. Asi áno. <laughs> Ale pokiaľ ide o nejaké pomalé športové auta, dajme tomu, že mm -hmm. MX-5, tak absolútne, to sú Hej. stále úplne fantastické auta. Zmavím. A predtým to som mal takú dosť upravenú MX-5, ktorú mm -hmm. som kúpil od jedného známeho. Doteraz mám na to auto také fantastické spomienky, Hej. Aj keď som ho dlho nemal. A v mnohom oveľa lepšie, než toto. Len no, napríklad, to má od v čo nejakých... je lepšie? No, má to 300 kg menej, tá MX-5, mm -hmm. takže tam sa to prejaví. Hej. Určite áno. A ja ti určite dám potom zašoferovať aj Jaris, ktorý teraz momentálne ladím ako projekt na Volant TV. Ja sa tešiť. A to je auto samozrejme veľmi podvyživené, ale zároveň veľmi ľahké. Tak som zvedavý potom, čo na to povieš, keď presadneš z tohto Yarisa, že čo to bude. V každom prípade, koľko si nabehal teraz na tých kopcoch s týmto autom? Keďže to nemám ako, ako auto na každý deň, tak ho nepo, nesnažím sa ho používať až tak často, aj keď je fakt aj veľmi príjemné na každý deň, takže áno. niekedy to je uh, fajn zmena voči nejakej limuzíne. Áno, áno. A jeho mám od augusta, konca augusta, takže pribudlo tam od kúpy asi nejakých takmer 10 tisíc kilometrov. 10 tisíc si dal, hej, výborné. A ostrých, ne, netrúfam si presne povedať, jedenkrát som stihol uh, Slovakia ring predtým, Už si dal, dobre. Než, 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 než uh, skončila sezóna. Mm boli sme na tripe na východe s viacerými bažiťakmi a no, to auto je úplne fantastické. Fantastické. Máš pláne ísť napríklad na Nordschleife, alebo to vlastne aj minule, keď sme sa tu s Matúšom bavili z jeho GT3 RS, tak Nordschleife jednoznačne. Toto asi aj u teba v pláne. Zabrať ja som to. už bol dvakrát na Nürburgringu, mm -hmm. aj keď zatiaľ som tam nešoféroval, ale jedno kolo som tam absolvoval z hodou okolností v Kajmane. Ako spolujazdec. Ako spolujazdec mm -hmm. v 987 a to sa nedá porovnať s videami, s, s počítačovými hrami a to je úplne niečo iné. Keď tam človek príde a zrazu zažije tie, tie prevýšenia, tie kopce, tie, tie klesáky, to je úplne niečo iné. Ale s týmto autom tam plánuješ pravdepodobne Ja by som veľmi rád, ak sa podarí, tak rád by som, lebo pre mňa je Nürburgring fakt tiež taký ten... Pomyslený vrchol, dajme to. Ty okrem aut, samozrejme holduješ všetko, čo má motor, ale ty si aj motorkar. Áno, teda som, som nadšený motorkar, by som to povedal. 3,5 roka vlastne. Uh -huh. uh, tam tiež máš niečo odjazdené a povedzme, že ak porovnáš ten zážitok na motorke a na tom aute bez strechy, tak z tvojho pohľadu samozrejme, že veľa ľudí to nedokáže porovnať alebo nechce, ale z tvojho pohľadu, ty si mi povedal jednu zaujímavú vec, že... Práve tú krásu jazdy v aute bez trchy si objavil na motorke? Áno, ono to začalo ako brácho mal predtým MX5, čiže to bola vlastne moja taká prvá skúsenosť s roadsterom, s kabrioletom. Hej, zobral som A bratovi. Bol som z toho úplne ohromený. Že to bola taká krása pozerať hore a počas bezmračnej noci vidieť hviezdy, to. Nový zážitok. Hej, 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 A nejako som sa dostal aj cez tie videá k tým motorkám, že začali ma viac fascinovať a povedal som si, že spravím si vodičák. Mm. A začal som ja na nich jazdiť, no a ja som taký, že ja rád jazdím športovo, takže aj športovejšie a plus mm. výlety. Áno. A vťahlo ma to. Je to taký nový zážitok. Cítiť vôňu toho lesa, a zmeny teploty, keď prejde, prejdeš do tieňa a tak podobne. To taká interakcia s tým prostredím. A čo ti dáva taký väčší pocit radosti alebo zadozúčenia, keď sa prejdeš v tomto aute bez strchy alebo na motorke? Ťažko to porovnať úplne. Je to veľmi podobné, ale zároveň je to úplne odlišné. dosť odlišné. Na tej motorke možno cítiš takú ešte väčšiu slobodu, pretože nelimitujú, nelimitujú ťa nejaké také veci, ako sú zápchy a takéto hlúposti. V tomto je to zase bezpečnejšie, zoberieš so sebou bezpečnejšie aj priateľku a Hej. zbalíš sa na dva týždne v pohode. A je to také iné. Hej, chápem. A ty si zobral aj svoju motorku na okruh, ale to tiež tam dopadlo nejakým spôsobom. Neodradilo ťa to? No, povedzme tak, že premotivoval som sa na slová Keringu a nedopadlo to dobre. Mhm. Vzhľadom na situáciu to dopadlo veľmi dobre pre mňa, Hej. ale motorka to zniesla ťažšie. Áno. Aj keď uh, bude sa dať opraviť. Right. A či ma to odradilo? No teraz áno. Na teraz, hey. keďže aj prišlo aj toto, tak uh, momentálne mi to Vyslovene vôbec nechýba a kamaráti sú z toho trochu aj nešťastní, že momentálne som zanevrel na motorky, Hej. ale ja verím, že som nezanevrel navždy. Hej, že musí to prejsť pre väčšica. Áno, jasne. Takže bavíme sa o tom, že na okruhu asi nie, ale čo týka nejakého víkendového jazdenia pre pohodu, tak asi sa vrátiš tomu. Nepovedal by som úplne nie okruhu, lebo ja, ja to veľmi prost... stále môžem, uh -huh. ale určite s väčším rešpektom a no, trochu... S, s takouto už myšlenkou, že čo sa môže stať, lebo keď sa niečo stane zle, tak človekom to zatrasie. Hej, chápem, chápem, ale teda, šťastie, všetko dobré, to je dobré, všetko dobré. A keď sa vrátime úplne na začiatok, tak aké bolo tvoje prvé auto v živote, ktoré si šoferoval. A takže úplne, že sám, alebo možno niekomu na kolenách. Hm, to bude pravdepodobne, um, nie som si teraz istý, lebo sme mali v rodine vtedy Fiat Punto mm -hmm. a Fiat bravu obidve obi dve, jedna dvojky, maličke mm. maličké motory. Hej, hej. A jedno z tých dvoch určite, ale vlastne na stridačku sme ich mali v rodine. Teda, mali sme ich v rodine naraz, ale tak na stridačku som rašoferoval to raz to. Má si už vodičák vtedy, keď to bolo? No jasné. Hej, hej. Akože, ako každý sa učili niekde Záubnou. za, dedinou učiť <laughs> no. šoférovať, že tatko sedel na sedole spoliesce a učili sa na spojka a tak podobne. Hej, hej, hej. Je, tak to prišlo. Tak to prišlo. A aké bolo to najlepšie auto, v ktor ktoré si šofroval, v ktorom som sa viezol možno ako spolujazdiec? Také, že ktoré ti doteraz dáva najviac, aj čo týka spomienok, alebo ktoré ťa možno nakoplo k niečomu? A, také, asi najlepšie, čom ma, čo som, čom, čom, čom som sa viezol, bolo m, asi tá Matúšová GT3 RS. Uh -huh. Úplne si živo pamätám, ako ma na nej zviezol na Štúrci a vtedy som nemal vôbec nejakú nejaké poňatia, ako také auta fungujú a hej. o čom sú. A tak trochu mi to nabúrelo, nabúrelo tieto, tieto znalosti o tom, že bol, bol to fakt veľmi intenzívny zážitok. Máš za sebou aj napríklad nejaké veci, čo sa týka okruhovej školy alebo nejaké školy šmíku. niečo si takéto vyskúšal v živote? A áno, niečo hej na, na centre bezpečnej jazdy sme mali tú otrhovú hranu a, no. a ten polkruh ktorý keď je mokrý, tak je akoby zasnežený. Áno, že dá Takže sa nejaké takéto, takéto, veci, áno. Dalo ti to niečo z toho pohľadu rešpektu pred autom alebo tých Veľmi často sa bavím s tými ľuďmi, napríklad s Rastňom Chválom, keď som mal štúdiu, tak sme sa vyslovne bavili o tom, že niečo takéto je veľmi potrebné práve pre tých mladých vodičov. Myslíš si, že má im to reálne čo dať? Určite áno. Určite, Určite áno. Určite, áno. Ja, ja som sa takéto veci Snažil naučiť už vlastne predtým, uh -huh. zlepšovať sa už odkedy od, som dostal vodičák, Hej. medzi plyny a takéto veci uh -huh. s tým spojené. Hey. Ale určite toto schvaľujem a bolo by to ideálne, keby to bolo aj súčasť školy. Spomínali sme aj, že si bol na východe Slovenska, čo sa týka výletu. Áno. Uh, a táto téma v zásade sme ju načrtli aj s Matúšom. Veľakrát sa hovorí o tom zahraničí, povedzme, že Dolomity alebo iné, iné časti. Ale myslí si, že je na Slovensku stále čo objavovať? Že stále tu máme zaujímavé zákutia a cesty? Práve pre takých u... Áno, áno, samozrejme. Ja som na tých stredoslovenských, východoslovenských cestičkách už bol viackrát, ale ja sa tam vždy rád vraciam a je to taký relax. Taký... Aké máš nejaké také, že najobľúbenejšie? Také najobľúbenejšie, ja mám rád do kopec, aj mm -hmm. keď je veľmi rýchly a aj. nezabaví sa tam človek až tak nejak s pomalým autom, ale je to tam krásne. Určite hneď vedľa na hnílec, mm -hmm. to je fantastická cesta. Prípadne také cestičky cez kokaúnu nad Rímavicou a mm -hmm. podobne. Uh, takže dá sa jazdiť aj na Slovensku. Jasné. ak by nás donútila situácia ešte aj cez leto ostať niekde pri na Slovensku, tak dá sa využiť. No a nedávno vyšiel aj projekt, taký veľmi zaujímavý z môjho pohľadu. Uh, projekt sa nazýva Okresky. Pozdravujeme chalanov. Vyšla aj kniha, ktorá mapuje tie najlepšie cesty na Slovensku. Má to veľmi pekný dizajn. Pravdepodobne ju aj máš. Ale ja som si už máš. Uh, no a keď vidíme trocha zo Slovenska von, tak ktoré sú také top destinácie pre teba, čo sa týka jazdenia, kde si bol či už s týmto autom alebo s nejakým mimo, prípadne na motorke. Na čo si tak spomenieš najradšej, keď sa bavíme o zahraničí? Um, ja mám veľ, veľmi rád Alpy. Uh -huh. Švajčiarske Alpy, bol som tam aj s BRZ-kom kedysi. Uh -huh. uh, pozval ma tam kamarát, ktorý tam býva. Uh, tie, sú, tie ich tam hojne uh -huh. a sú úplne nádherné. Takže švajčiarske Alpy asi. Švajčiarske Alpy, rôzne tie priesmyky, pasy. To je zrovna tam, kde by som sa chcel vybrať, <laughs> ak nám to situácia dovolí. Oplatí tak, sa Švajčiarske, je nádherná krajina. Tak. A zároveň pozdravujem aj Jančiho do Švajčiarska, ktorý má tiež biele krásne Porsche 911, určite to pozera. A tým sa dostávame k takej obľúbenej filozofickej téme, aké je tvoje auto snou a bavme sa naozaj z pohľadu reálne dosiahnutelného budžetu. A potom sa môžeme baviť o tom, že no limit, že proste bez limitu, aké by to bolo. Čiže najprv to dosiahnutelné, ak ho už nemáš. Svojím spôsobom ho už mám, to dosiahnutelné, toto je taký splnený sen. Mm -hmm. Ale samozrejme, ak by financie dovolili, tak vždy sa dá ísť niekam ďalej. GT4 alebo Boxster Spyder, pre mňa je ten, tá koncepcia motoru v strede taká veľmi sympatická. Hej. To by bolo keď tak niečo z toho, čo by potenciálne mohlo byť dosiahnutelné. Hej. Čiže stále s týmto istým logom. Áno. Tak, a keď sa báme naozaj, že... Žiadny limit, že nemusíš riešiť, kde na to vziať, ale... Ktoré možno auto úplne z, tých, z tej ríše snor, že ktoré ťa tak oslovilo, že toto by bolo fajn mať? Ťažko povedal. Je ich tam viacero, ktoré mám naozaj rád, a nejak jedno vybrať to ťažko. Mm -hmm. Tak Porsche 918, Lexus LFA, oh, no, Koenigsegg, Agera. Mm -hmm. Viacero sú tam faktže úplne fantastické, Aj. ktoré sú úplne, úplne A parabéns. ten Koenigsegg, mne sa to tiež páči, je to zaujímavé, ano. je to iné, svojské. Ale mňa nejak prešla chud na to auto, keď som si prvýkrát do sadol. vtedy e, som pochopil, čo je slovo klaustrofóbia. To je vlastne len taká, taký malý kokpitík, kde, kde, takto sedíš vedľa seba. Môže byť, ja som v tom nesedel, ale majú také moje uznanie za tie technológie a ten, Bez ten, ten postup, ktorý vlastne Kristian so svojou značkou robí. To je obdivuhodné. No a tým sa dostávame ešte k jednej oblasti, ktorou mučím mojich hostí väčšinou to je, teraz sme sa bavili o autách pre Petrohedo naozaj, ale ako ty vnímaš tu ten pokrok, čo sa týka automobilizmu, čo sa týka napríklad elektromobilov alebo vodíkových aut? Ako na to pozeráš ako naozaj človek, ktorý má rád auta? Snažím sa na to pozerať tak nestranne. Určite elektromobily sú Skvále, ale to na každý deň, ty, uh, keď to naštartuješ, hneď si zapneš kúrenie, môžeš hneď podlahu a takéto veci sú úplne <laughs> fantastické. Nemusíš to zahrievať, a taká udržba je oveľa jednoduchšia. Hej. Na každý deň je to jednoznačne lepšia voľba. Hej. Ale neviem, zatiaľ je to stále taká... A nie je hudba v budúcnosti, ale stále je to cenou dosť vysoko. Tak pre... To je asi ten najväčší, tá najväčšia prekažka v tejto oblasti. Jasno. Ale vieš si predstaviť, že naozaj takéto auto na víkend a na denné vozenie čistá elektrika. Ja nejaké... Taký Taycan by bol super. A keď to mám tak celé zhrnúť v globále, čo sa týka tvojich aktivít, či to je YouTube kanál, alebo je to tá komunitná aktivita, čo ťa najviac na tom baví alebo motivuje? Akože čo je pre teba ten, tá motivácia dopredu, aby ťa hnala? tí ľudia na tom. Tí ľudia. Tí ľudia, tí, ako prichádzajú noví ľudia, ako sa im vlastne zapáči ten, ojďme, životný štýl. Mm -hmm a tú pomoc, ktorú si medzi sebou vedia poskytnúť. Je to veľmi odmenujúce a hrej ma to pri srdci, keď vidím tých ľudí, ako ich to baví. Hej. A o tom to je. Tak a tým sme sa dostali na úplný záver dnešného pokecu. Ja som veľmi rád, že si dnes prišiel aj v tomto počasí s týmto krásnym autom. Ak máte akékoľvek otázky na Samuela, tak kľudne to píšte dolu do diskusie. Určite tam zavíta, občas tam aj chodíš a odpisuješ. No jasne. Čo veľmi sa veľmi rád. teším z toho. Fotografie z tohto natáčania nájdete aj na Instagrame Volant TV. Ak ešte nie ste odberateľ tohto kanálu, tak prosím kliknite na odber a to sa budem veľmi tešiť. A samozrejme skočte aj na kanál Vizio Racer, kde teda Samuel má tie svoje dobré a náučné videá, aby ste sa niečo dozvedeli. Dávaš tam aj slovenské titulky? A nie. A nie. Takže len pre tých, čo viete po anglicky, skočte tam. No a pre vás ostatných veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli aj túto časť Volant.tv štúdia a už teraz sa môžete tešiť na ďalšieho hostia onedlho. Opäť, neviem síce, kto to bude, ale určite bude stať za to. Takže čaute. Ahojte.